Teplo dneska miestami hlásia. Tak vidíte, že nejaký, ale on v jakom stave. Kráčam, idem sa ešte. No, to nemôžeš. To nemôžeš. Hojdačka zmizla. Čaute priatelia, vítajte späť na YouTubeovom kanáli Život v prírode Bushcraft. A ja som sa vybral ešte na huby. Ideme, máme extrémne teplo, dneska miestami hlásia až 37 stupňov. Les je úplne vysušený, ale mne to ešte nedalo. Aj máme teraz za sebou také vlny tých horúčav. Bolo také extrémne teplo. Moc už s tými hubmi letnými to teraz nevidím nádejne, ale tak nedalo mi to sa ísť ešte prejsť tuto po tých lesoch a pozrieť, ako to tu vyzerá. Zas bude obdobie zas na jeseň a tak, no ale čo sa dá robiť? Chcem si to ešte troška vychutnať a užiť si túto prírodu, a je to aj o dosť príjemnejšie v tom lese, ako keď niekde ste na slnku. No uvidím, čo dneska nájdem, či niečo nájdem, či to bude vysušené. Už som nejaké aj videl, tie hrybiky, ale bolo to dosť už aj popraskané. Uvidíme, necháme sa prekvapiť, ale nie je to o tom. Dôležité je byť tej prírode a troška si to užiť a vychutnať. A ak vy máte záujem, tak si to isto vychutnávajte so mňou a no poďme na to, či niečo nájdeme. Aj keď je extrémne sucho, tak čo si tu vyrástlo, v akom je to stave, ťažko povedať. Ako teoreticky sa to dá, ale jak sa hovorí, sú také predsušené tí hríby. Tak nehovorím, že sa nedá nič nájsť, ale už sú také, jak sa hovorí, predsušené.
Tak vidíte, že aj keď sa nájde, tak sú už také dosť suché, popraskané. Tento nie je až tak extrémne, ale už je to veľmi suché. No však vonia pekne. Nemôžem povedať, že by smrdel. Ale už je to také. Aj tu máme nejaký, ale uvidíme, v jakom stave to je, no. Hovorím, také predsušené už. Takže mám tu nejaké suchohríbiky, zatiaľ vlastne len suchohríbiky nachádzam. Aj tu. Vidíte, je to už v takom stave, ale dajú sa nájsť, ale dneska zatiaľ len suchohríbiky. Čo to? Čo to tu vyrástlo? To vyzerá celkom pekne. Keby tu tí muchy, kokorodky, toľko ich nelietalo. No, tento nevyzerá. A nie je žiadno veľký. A vyzerá zdravúčko. Môže byť. Čo to? To vyzerá krásne. On je v jakom stave, no. Asi. Není to už výstavný kúsok. No ale oko poteší. No, není to, hovorím, že už sú také, a vyzerá zdravo. Ale hovorím, vidíte, to už je také ľahučké sú, zbavené vody. Aj, tu máme nejaký malý suchohríbik. A ten je peknúčky. Ja pomaličky kráčam, idem sa ešte prejsť. Tuto po tejto lúčke tam vyššie hore. A to sú také usadlosti na lazoch. Ako som kedysi spomínal, že babka pochádza tuto z lazov, aj prababka žili tam. Hovorím, niekedy sa tam pôjdeme pozrieť, a toto sa jedna usadlosť a babka tam asi v strede toho záberu pod tou horou úplne tam vyššie, tam sú také domčeky a tam ona prežila svoje detstvo, aj tam žili a prababka celý svoj život. No, tak. Ale to sa tam niekedy inokedy pôjdeme pozrieť. Ja som na tých hríboch, ale už som tam bol, je to také suché, no. Ale samozrejme zase tam
prišli nejakí hubári. Ja to volám takéto prepadové komando hubárske, ktoré prídu, že zaparkujú auto div, nie že v strede toho lesa, potom vybehnú s košíkmi, jeden ide na jednu stranu, druhý na druhú a prekrikujú sa na plnú hubu, že máš čosi, no. A to ja nemusím. Tak idem sa radšej prejsť a uvidíme. Keď som počal v starým kraju gazdovať, Češkom robil a veľo som hľadoval. Chodil holý, otarhaný i secmi, oceše mi pritrafialo šmerci. Chodil holý, otarhaný. No, to nemôžeš. To nemôžeš. To je telefón, to by bolo drahé. A ten ani dobre nechutí. Áno. Ako vidíte, nie len mne, ale aj týmto krávkam je extrémne teplo. Tak oddychujú. Že? No a ty čo? No. Dobre, budem celý špinavý. No. Tam je kúsoček, je tam taký strom, lipa a tam je kríž. Tam si idem na chvíľku oddychnúť. Vidíte, jak sa kedysi žil na tých lázoch uprostred hôr. Bolo úžasné, len to bolo všetko náročné, samozrejme. Keď babka musela chodiť 2 hodiny, 2,5 hodiny v zime do školy ráno v snehu, keď tu napadlo. Ona tam z tej oblasti hore. Takže tak. Potom pôjdem ešte na takú hojdačku a aspoň sa už prejdem tu. Ale som vysmednutý. Nie len hora je vysmednutá, ale aj ja. Je extrémne teplo. Neskutočné. Tak ale nevadí. Ja pomaličky idem troška vyššie. To je taká hojdačka. Troška sa ešte napijem a pohojdám. A rozmýšľam, že za touto horou je ešte jedna hora. No a na jeseň tam viem nachádzať parádne dubáky, no len teraz neviem, no.
extrémne teplo. Hovorím, je dobrých 37 stupňov hlásili niekde. Tu asi toľko nie je, ale na slnku je to brutál. No, čo sa dá robiť? Uvidím. No ale tí výhľady tuto je ďalšia taká usadlosť na lazoch. Aj tam vzadu sú to tu všade potrúsené ešte aj tam vyššie. No, teraz väčšinou to slúži a už tých pôvodných tu málo kto už zostal, väčšinou to slúžia, že na rekreáciu ako chatky na tých lazoch. No čo? No, a sú to pod tou horou je tá hojdačka, tak ja idem tam. Tu za mňou normálne bývala hojdačka ešte minulý rok, jak som chodil na hríby, ešte som sa tu hojdával a kochal sa výhľadmi. No a hojdačka zmizla. Neviem, či sa pokazila, alebo čo sa s ňou stalo. Takže kochať sa výhľadmi môžem akurát teraz z tejto krásnej sedačky, ale sedačky, lavičky, tak ale aj za to stoja tí výhľady. Na Kráľovej holi stojí strom zelený. Na Kráľovej holi stojí strom zelený. Vrch má naklonený, vrch má naklonený, vrch má naklonený k tej slovenskej zemi. Vrch má naklonený, vrch má naklonený, vrch má naklonený k tej slovenskej zemi. Odkážte, odpíšte tej mojej materi. Odkážte. No ja, takže som sa vybral, že idem sa len tak kúknuť, keď už som takto celkom vysoko, pozrieť aj do tej hory, že či náhodou tam niečo nenájdem, aspoň kúknem, aspoň bude prechádzka. Ale hovorím, hotové, teplo, si dám teraz od chubačiek hríbov chvíľočku, pokoj potom začnem až v tom jesennom období, ak sa nič výnimočne nestane. Ak je sucho, nech sa nám to troška ustáli. A teraz budem sa venovať iným veciam. Mám toho veľa. Teraz nedávno chceme ísť aj s Peťkou nejaké americké MRE, vojenskú strahu, ktorú používa americká armáda, vyskúšať. Mám takú dávku núdzovú, ktorá vydrží ešte 20 rokov, aj to chcem ísť vyskúšať. A mnoho, strašne veľa toho. Tak čo, mám sa čomu venovať. Len keby bolo toľko času. Priatelia, už sa hneď aj vrácam z tej hory, nič tam nebolo, ako som predpokladal, hovorím. Na jeseň tam pôjdem si zobrať nejaké tí dubáčiky, ale ešte hovorím už ako tí dubáky, akože to som tu vôbec nenašiel, nejaké tí suchohryby neskam. Hovorím, išiel som tak, len tak pokúkať aj tá, už je to také
všetko vysnuté z tých horúčav extrémnych. Ale nevadí, super prechádzka v prírode a to je na nezaplatenie. Tak aspoň toto dneska, až na tie horúčavy dneskajšie. Ja sa konečne už môžem aj posilniť. V akom stave to ešte bude. Zbral som si už popúčené rožky. Dám si nejakú paštéku. No. Nejaký drink. O, ten je ešte celkom. V tom batohu to vydržalo celkom ľadové. Ešte sa tu budem troška kochať tými výhľadmi. Si to nožtičku. No na toto hovínko nemusím zrovna, ale vedľa. No. No, tomuto sa povie pohoda. S týmto krásnym výhľadom. Čo človek potrebuje? Nič zložitejšie. Aj to teplo teraz príde znesiteľnejšie. Jaj. No. Výborné klasické jedlo. Nenáročné na prípravu. No. A v tomto teple sa človeku ani nič nechce. Je rád, že vôbec je rád. Jaj. Ešte by to chcelo sa chodiť do nejakej tej ľadovej sprchy. Alebo vody niekde. Čo to tam krásne niečo lieta, veľké. Škoda, že nemám tam natočený telefón, no nevadí.
No priatelia, ja už pomaličky som na ceste domov, takže hovorím, už tí huby, už to, není to bohvie čo, no. Je extrémne teplo už a už sa potom zase budem tešiť na tie jesenné, troška si oddychnem od týchto letných húb a potom môžem ísť na tie jesenné. Stačí aj čo si som v lete nazbieral aj s Peťkou, takže máme a v jeseni ešte doplníme, dúfajme, snáď predpokladám, že čo si nájdeme aj na tú jeseň. Dneska je extrémne teplo, ale zvládli sme to. Takže dúfam, že sa vám toto videjko, priatelia, páčilo. Jak áno, budem rád samozrejme za like, za komentár, za odber. Človeka to ešte o to viac baví niečo natočiť, keď si to niekto váži, lebo je za tým veľa práce a veľa chodenia samozrejme. Ale keby ma to nebaví, tak to samozrejme nerobím a to je na to najdôležitejšie. Takže sa držte a my sa vidíme, priatelia, na budúce pri nejakom tom videu z prírody. Čaute. Povedzte mojej materi,